Ľudia, moje meno som VCLP a vydávam ďalšie videjko. Dúfam, že toto už bude bez takých technických problémov, lebo už natáčam druhé. Toto je už druhé videjko, prvé sa mi nepodarilo natočiť. Kebyže chcete, že niečo by som mal natočiť alebo tak nejakú hru, tak mi ich kľudne povedzte. Kebyže chcete niečo, aby som si stiahol alebo zahral, tak kľudne povedzte. Sorry ľudia, toto musím dať preč. Aj toto. Dám si sem ostatné hry, aby som vám ukázal, ktoré mám, ktoré si môžem zahrať niekedy. Tak, mám tu tieto hry. Môžete mi niekedy napísať, ktorú by som si mal zahrať. Survival Island, The Simpsons, Taped Out, Block City War, Slither.io, Critical OPS, Minecraft, Super Mesh, Archery, Alchemy Animal, Extreme Stunt Car alebo Epic Clicker. Mám aj Snapchat. Aj ten vám môžem dať do popisku videa. Toto je len také informačné, mám tu ešte Prop Hunt. Aj ten by som mohol niekedy natočiť, tak toto bola iba informačka. Dovidenia.